Jo, čaute ľudia, tu je Realboy, vítam vás z nového videa a ako vidíte, alebo možno nevidíte, bol nový update. Bolo v stoku, v Seachope bolo extrémne veľa seedov, ukážem vám to, bolo seedy sú tu, bol Elder Strawberry, bol 3-krát, bol Beanstalk, bol Sugar Apple, bol Boring Bud, bol všetko. Úplne všetko bolo. Bol úplne nové mutácie, ako napríklad Radioactive, tu bol Radioactive Boring Bud. A akurát ako som zistil, jeden môj Boring Bud, teda Giant Pinecone, je Rainbow a toľko stojí. Čiže niečo neskutočné. Mám aj oveľa iných vecí, ako napríklad presne takúto pascu. Tu, keď niekto chce vojsť, tak proste sa prepadne pod zem. A tak to vyhodí, keď chce ísť von. No, každopádne. Nasadil som si manga k všetkým týmto veciam do tejto zahradky, aby tie manga sú dosť drahé, keď na nich vychytáte veľa mutácií. Takže vidíte, ja tu mám čistú džunglu. Každopádne, tuto bol jeden extrémne, vidíte? Tu mám Chilled, Winstack, Honeyglaze, Jackpot, Sundray. Napríklad zoberiem to, pozriem koľko to stojí. Tu mám I want to sell this. 1,5 milióna, chápete? Ale pre mňa tieto veci boli úplne že viac drahé. Neviem ešte každopádne Seachop. Či niečo není. Vyzerá to, že nie, však Jendo tu písal, že this is OP Seachop. A mimochodom, majú už nie Zen event, už je takzvaný cooked event. No vlastne áno, cooked event. Tu dáte maximálne 5 surovín, to sa vám pečie asi 5 minút, alebo trochu viac. A dať tú polievku, ktorá sa vám uvarí, dáte tomu tu a vám ukážem, stlačíte toto tu. A keď chcete vidieť, čo dostanete, že View Reward. Ja už som dostal, toto som dostal, aj toto som dostal. Už som stihol. Radšej, čo mne treba, lebo ja tam mám veľa napríklad tých vecí, napríklad na ten Rainbow Boring Bud by som chcel Burnt, Mutation Spray, Honeyglazed a Fried. Ale chcel by som aj na pár jedných tých Sugar Apple sa mi tam nazbieralo. Jeden tu má extrémne veľkú hodnotu. Napríklad aj to kakao mám absolútne najviac mutácie na svete. Tu napríklad Sugar Apple, ten Photoshock, Wet Touchdown, Cloud Touched Blaze Shock má 211 miliónov a tu nado mnou Galt Shocked Winstack Wet Cloud Touched má 928 miliónov. A o tomto pomôžem, ten má 2 bilióny a pol vlastne. Čiže úplne insane zahradka. Tu ukážem vám, áno, už mi presne takto vám napíše, keď už je vaša polievka hotová. A tu takýto food craze, tu dostávate rôzne veci. Ja si nazberám suroviny na ďalšiu polievku. Dám tu nejaký obyčajný pepper. Dám mám 3 veci. Super, dáme nejakú vec ďalšiu, napríklad fail, tam má veľa mutácií, dáme tu Pink Lily a dáme tu ešte Beanstalk, by sme mohli dať, áno, tu je Beanstalk. Super, môžeme ísť za typkom. Tomu dáte polievku. Vidíte, tu vám dá polievku, dáte rare, pepper, hej. Toto dáte 3 days food I cook it up. On to zje, ako úplne zje to, hej, a dávam, napríklad mne dal teraz food crate, neviem prečo som to dostal druhýkrát. Teraz dáme Summit Plant. Teraz tu stlačíte toto tlačítko cook a toto vám bude trvať približne 5,5 minúty. Nie je extrémne veľa.
Takže moja záhrada vyzerá dosť šialene. A áno, zabudol som povedať, mám súťaž. Mám tohto tu, Parasaurolopusa. Čiže keď chcete tohto tu Parasaurolopusa, tak dajte like, dajte odber a komentujte video a dajte mi tam samozrejme, dajte mi tam vaš nickname na Robloxe a ja vám to giftnem. A dám si vám samozrejme za frienda, čiže pozrieme sa aj čo ten Parasaurolopus robí. Tu máte wheel. Every 7,000 seconds goes to the cosmetic crate with the highest open time and resource in open time by 80, proste každých 79 sekúnd príde ku krate, ktorá má najväčší timer a dá jej minus 81 sekúnd. A je tu 25% šanca, že dostane multiple 1,84. Čiže sa to na Food Crate teraz hodí, čiže hoďte odber, like a komentujte svojim nicknameom. A ja zatiaľ pozriem, čo si čopa a Gearshopper. Vidno, že nič zaujímavé, škoda. Som si zvykol, že tu boli 3 Elder Strawberry. Ja som mal 1,9, ja som mal 159, 1 bilión 590 či 990 miliónov a teraz má 1,557 bilióna, hej, čiže úplne insane. Gearshop. Áno, vidíte, tu to dáva takto. Plus pridali novú vec, trading ticket, all trading with other players, čiže tradovanie, jednoducho. Tu pridali nový sprinkler, Grandmaster sprinkler. Masívny, rýchlo, proste extrémne rýchlo rastie, sú šance na mutácie, a fruit size and boost pets, čiže boostuje petov. Iba na 10 minút. A stojí to 279 robuxov, čo samozrejme nie. A inak, bol insane na update. Bolo toto tu. Bolo 10 krát a ja som zistil, že to stojí 10 biliónov, či ja to vôbec nemám tu. Keď toto by ste všetko kupili, tak asi 100 biliónov, hej? Máte. Museli by ste mať najmenej a to by ste už utratili všetko na tieto boji. Bo mám extrémne veľa Master Sprinklerov, napríklad tu vám ukážem. Master Sprinkler mám 14, mal som ich asi 5. Alebo 4, ešte 2 minúty tu je od Cookta. Ale tam samozrejme, každých 28 minút je tento tu event, next craving. A jednoducho tu dávate tieto veci. Dávate tieto polievky a toto som ešte nevedel, že čo je na tomto update. Poviem vám to v druhej časti, čiže bye bye.